Alebo tam jednem toto video. Natáčaš, ty vole. Ja čo natáčaš? Áno. Čo ma je tam? Detail napalil. Čo, kurva, ne? Boli situácia, čo hovoríte na pôdu, spadnutý stán. Vymenili som si spadnutý stanov. Tých stanoch tu už. Stano vypnuté stany. Pán Bož, si v zábere. Zahondí si, že ono, že... Teraz mu vyplatíš... More nepotrebujem. Lebo ja som more. Rokví roky. Dajo, vážne, dobrý je. Ona se. 9 výrobe. Počkaj, Maťa. Maťa. Svako piva su najkrasnejše. Najviše ako ja. A veriš, že sú sa barové. Tomu kurva, že Tomu kurže sa barov. To je sklonjovano.